Krásnou si dušou na tomto svete, kde niet byť pokojný a tú vzácnosť zachovať si v sebe. Očami vieme, že veľa nevidíme, no srdcom uzrieme aj tie veci tak často pre nás z povrchom vnímania nezrozumiteľné. Blízkosť šťastia, žitím, cítiť, objatí, pohľadom sa stávam tým, čo vyhráva tento boj žitia. Pokoj dýchom, spojení túžiac v jednote byť, nie držať ťa v zajatí, ale v slobode, v láske rásť, voľne jeden s druhým dýchať, v jedno s ľahkosťou nehou sa prelínať. Vo výšinách byť bez okov, ktoré opadli, keď človek pochopí lásku bez podmienky. Živá, ktorá s vodou dáva krídla, rozprestiera pohľady, aby človek chápal, že ostáva v láske vždy mladý. Sme samými sebou a nemusíme sa obávať, pretože čím viac dá človek bez podmienky ľúbenia, slobodou obdaruje a učíme sa nepripútavania. Kvet je krásny vtedy, keď rastie bez otrhnutia a je pokropený rosou hnehy, čo ráno za nocou dojatie spôsobilo, pretože vie, že v slobode sa nežne spoja v jeden v druhom, aj keď sa zdá, že odišli od seba, stále vedia, sú súčasťou. Prenádherná si v slobode môjho bytia a ty vieš, ja v tebe som. Bázňou len s tebou kráčať pod objímajúcim nás nebom. V nebeskej priazni pod Petrovým dážnikom si žijeme a bezpodmienečne v slobodnej vôli sa milujeme.